Mlčanie. 120 sekúnd s Tiborom Elliotom Rostasom. O čom to hovoríme, ak hovoríme o slobode? S výnimkou 1% sa v mnohom životy ľudí v západnej civilizácii podobajú. Do práce, neskoro z práce, možno pár chvíľ v bare či vo fitness, večer televízia alebo internet. Popritom neustále uväznenie v dlhoch, hypotéke či v stále sa zvyšujúcich poplatkoch za potraviny a energie. Existuje vo svete príkazov a povinností, ktoré musíme plniť, ak nechceme byť vydaní na milosť a nemilosť exekútorom. Čas na život. Existuje vôbec nejaká sloboda, keďže neustále zháňame peniaze, pretože nechceme prísť o prácu, bývanie a napokon aj o rodinu. V čase, ktorý by sme jej venovali, musíme zarábať. A tak sa často rodina rozpadá. Deti vyrastajú bez nás a v školách sa učia, ako byť dobrým a fungujúcim kolieskom, ktoré nás raz v tom nekonečnom, bludnom kolobehu nahradí. Je toto slobodný život? Je tu niekde miesto pre šťastie? Bez peňazí neexistujeme. Ale možno to je omyl. My ich nepotrebujeme. Potrebujeme veci, ktoré si za ne kupujeme. Dnes za nás takmer všetko robia stroje a počítače. Preto stúpa nezamestnanosť. Ak však všetko robia stroje, potom ich produkty vznikajú bez väčšej námahy. Ak vznikajú bez námahy, potom nie je dôvod, aby nemohli byť pre každého. Zem má zdroje schopné uživiť všetkých. Ako je teda možné, že jedni sú nesmierne bohatí, kým iní umierajú od hladu? Áno, sú za tým peniaze. Vo svete bez nich je však všetko dostupné všetkým. Jediným obmedzením je množstvo surovín, no najmä naša predstavivosť. Projekt Venus, hnutie Zeitgeist či Charta slobodného sveta a mnohé ďalšie dnes ľuďom prinášajú tieto oslobodzujúce myšlienky sveta bez peňazí. Pýtajme sa deň za dňom samých seba, ak sú tie najväčšie hodnoty zdarma, prečo by to tak nemohlo byť so všetkým? Mlčanie. 120 sekúnd s Tiborom Elliotom Rostasom. Pondelok až piatok v premiére po 11:00 a v repríze po 18:00. Viac na www.radioviva.sk.